Ahojte, nachádzame sa na Kubinskej holi, kde sa koná zimný grape festival. Čiže najskôr si trošku zašportujeme a potom sa poriadne zabavíme, sleduj to s nami. Našou prvou zastávkou na zimnom grejpe, ktorý sa prvýkrát konal na Kubinskej holi, bola snowboardová súťaž v bankslalome, do ktorej sa mohol prihlásiť úplne každý. Ahoj, ako ti vyšiel tvoj slalom? Akože myslíš, že teraz lepšie ako prvé kolo? No, vysypal som sa hneď v prvej zákrute, v druhej tiež, a potom už som to nejak dotiahol do konca, takže fajn, príjemné. A je to tvoj prvý pretek? Je to môj prvý pretek, presne tak. Prvý. Koncerty Vedca a Billyho Barmana sa napokon kvôli snehu a vetru nekonali na vrcholovke, ale o trochu nižšie. Jedna z našich najobľúbenejších zimných piesní, ktorá nemôže chýbať na žiadnej lyžovačke, je práve Na horách od Vedca. Ktorú pieseň by si ale na horách púšťal Vec? No samozrejme Last Christmas. A na čo sa môžete ešte tvoji fanúšikovia najbližšie, kde ťa uvidia? Možno nejaké novinky? S kým po prípade? Máme to zase také rozvetvené, že hráme aj ultrazvuky, aj Vec a Škrupo. No, že furt sa niečo robí. No a takto nejako prebiehal rozhovor s basistkou Laurou z Billy Barmana. Musíme uznať, že na zimnom grejpe bolo skutočne veselo. Vidíte? Tak, je, tak to tu je. Čo ti no, je? Vlášku! Pomalej v súke, ideme naspäť k deju. Ak by si mala vybrať jednu vec, že v čom je zimný grape okrem zimy špecificky, tak čo by to podľa teba bolo? Dobrá nálada, príjemní ľudia, pekní ľudia a tak. Koho sa najviac tešíte dnes? Víš čo, asi najviac na Gleba. Takže, už ste vypili teda, keď čas vypiť? Ja ešte nie. Na koho sa najviac tešíte z line-upu? Para. No, užili sme si Veca a teším sa na Gleba. Lyžuješ alebo snowboarduješ? Snowboardujem. Ako dlho? Dlho. To. Snowboard si vybral preto, že je to väčšia frajerina? Hej, vtedy hej, jasné, ty vole. Čo sa ti páči na zimnom grejpe viac ako na letnom? Tvoj kameraman a ty. Po super zábave na svahu sme sa zmrznutí spustili dole, aby sme stihli Glebov koncert. Jo, papa, blbý dementi, nebude čas na pranky. Kvôli prudkej zmene teploty v backstage nám tak zarosil objektív, že sme sotva našich respondentov videli. Ty si fanúšik zimy, lyžuješ alebo snowboarduješ? Nie, rodičia mi nikdy nezaplatili lyžiarsky výlet, takže som vlastne nechodil a potom som sa nenaučil. Mne stačí, že tu rapujem, nemusím jazdiť. Koľko máš vlastne setov, lebo včera si hral, dneska si hral, ešte budeš hrať, alebo... Nikto proste nevieme, že nie že nevieme, vieme, ale proste je to veľmi organické. Proste hral som teraz, že keď som nemal, hore som hral, keď som nemal, potom som tu meškal. No není jasný line-up, ale hráme a je to super. Lyžuješ alebo snowboarduješ? Lyžujem. A nikdy si neskúšal ani snowboard? Skúšal, ale proste mi to nešlo. A rozhodol sa, že tie lyže sú super vec, takže som lyžiar. Ako sa bavíte? Výborne, je to tu úžasné úplne. Kubinská je top. A na koho ste sa najviac tešili? No, na paru preca. Na paru, ale museli sme počiatky vzomrie voda. Ako sa bavíte? North Face, Pandor, 300 €, North Face či iné. Ne, dobre. No. Užili ste si zimný grape? Je to príjemné. Trošku do počasia mohlo byť lepšie. Tak bolo dosť zimné, hej. Ako sa dneska bavíte? Bavíme sa! Parádne! Na koho ste sa najviac tešili z line-upu? Na paru. A je to prvý zimný grape? Prvý. A dobre? A parádne. Jo, a to nebola kvízová otázka, nevyhrávame dačo? Nie. My sme si zimný grape parádne užili, pretože to má špeciálnu atmosféru, nakoľko je to v zime a už teraz sa neviem dočkať letného a dúfam, že ďalšiu sezónu sa vidíme spoločne na ďalšom zimnom grape festivale, takže ja sa idem baviť.